povedali, že... Prípravný zápas pred majstrovstvami sveta. Zverenci trénera Diana Čacha zdolali v Piešťanoch rovesníkov z Maďarska 3-1. Polovica zápasu našim mladíkom vôbec nevyšla, viazlo im najmä zakončenie a naopak v 40. minúte dokonca inkasovali. Slováci však v poslednej časti zapli a výsledok na poslednú chvíľu otočili. V 54. minúte dal na 1-1 Minko, v 59. sme sa po zásahu Mrázika už tešili z vedenia a víťazstvo spečatil v poslednej minúte Čajkovič. V tej koncovke sme sa trápili, možno keby nám to padne tam skôr, tak už sa nám hrá ľahšie a dal najviac tých golov. V Rusku to bude oveľa ťažšie a... Musíme spolu hrať a komunikovať na tom ľade a proste byť mentálne silný. Pri tom začiatku si dostarávajú góly v podstate tí istí hráči na každom turnaji a tí momentálne ešte stále sú v iných príprave, takže ťažko sa presadzujú. Skôr sme teraz skladali tie formácie a tú tretiu štvrtú lajnu, aby sme vedeli dobrých hráčov do bránenia. Takže toto bol taký ten, tie zápasy príprave na toto. Naše seniorské